Ja mám čerstvý zážitok z posledného víkendu. Boli sme na takom zájazde, vracali sme sa večer do Bratislavy. Olgu sme vyložili, neviem, niekde pri Baťovi, kde, a potom išiel Boris druhý, toho sme vyložili, ty už asi vieš, čo idem povedať, pri takej benzínovej pumpe, že odtiaľ má blízko domov, a mňa viezol ten pán, ktorý produkuje ten program, akože do Devinskej. A už keď Boris odišiel, tak hovorí, Ježiš Mária, lebo na palubnej doske si Boris zabudol mobil. A ja hovorím, no viete čo, tak už ma odveste do tej Devinskej, však on nám, však vám zavolá, alebo čo on. No, no ako mi zavolá, keď ma... nemám mobil. A teraz počúvajte tú apokalypsu, a ja hovorím, no tak pre Boha živého, no tak, tak zavolá zo ženinho mobilu trebárs. No ale v ženinom mobile nemá moje číslo, ani vaše, to má len vo svojom mobile. Ježiš Maria, no tak zavolá, neviem, na hotel, nie? Akože však vie, kde na akom hoteli býva, a ten pán Káras povie, ale on nevie, ako sa ja volám. Že, lebo bol prvýkrát na zájazde. No, je to hrozné. My sme zistili za celú cestu do Devinskej, že Boris je stratený, že sa vlastne s nami nemá už vôbec ako... Hovorím, že tak z pevnej linky, ale kto už má dnes pevnú linku? My sme vážne prebrali toľko alternatív a sme si mysleli, že si stratený. Bez mobilu je ťažko. No. Mne sa to stalo v Prahe na Václaváku, sa okolo mňa podvečer začala obtierať nejaká slečna. A nechcel som priamo povedať, že ale... A keď som prišiel... To je pozdrav pre ňu. Keď som prišiel do hotela, tak no, odmietol som, hoci ma oslovovala baby. To už teda... A keď som prišiel do hotela, som zistil, že nemám mobil. A tam som mal všetky údaje, takže v tom momente som vedel len jediné, že moja žena sa volá Magda. Ale ja tomu verím, lebo potom ešte Boris mi napísal, pán Karas, SMS-ku, že všetko dobre dopadlo. Boris ma už čakal vo vestibule v hoteli. Tak ja som mu odpísala, no vidíte, tak sa chytil rozumu a nakoniec to vyriešil. A on, mi potom ešte odpísal, ale to už sa 2 hodiny mohol učiť revízora. No. Lebo ty si sa ale učil ja na zájazde. Ja som ešte sa predtým rozhodol na tej križovatke pri Riviere stopovať. Že určite sa bude vrácať tady. Ja, a potom som si 15 minút spomenul, že ty si mu určite poradila inú cestu. A nepôjde tady. Tak som išiel domov po auto, no, a bol šokovaný, že som v hoteli už na neho čakal. No. Bez mobilu si neviem predstaviť, že by si dnes niekto nedal mobil.